idem teraz ja v No, kľude. teraz budete rozprávať, ja vás nebudem prerušovať. A potom budete tak rozprávať budete vy. ticho, hej? dobre? Pán Danko, keď ste chceli mať tie gule, aby nebol gazard. No, ja mám gule na rozdiel od vás. No povedzte. Ja mám gule, pán Grevik. Hej, Chcete sa baviť o ideme. gulách? Nech Ja sa vám poviem, páči. aké máte vy gule. No, Žiadne. tak chceli ste ma nejako prerušovať. No, My tak sme tí, čo ktorí vy tu tu ako rozprávajú chlap o, sa idete nadrapovať, že pravicovej ja mám politike. gule. Na Sa tu rozdiel od poďme vás mám rozprávať, gule. pretože rozprávame To bude veci, dobre. ktoré naozaj tu pomôžu tejto krajine. Hej, že to je tá odvaha, pán Danko. A v rámci tej odvahy ste Počkaj. mohli reálne na tej koaličnej rade nejakým spôsobom zavetovať tento zákon o hazarde. Mohli ste ho zavetovať na vláde. Mohli ste ho zavetovať v rámci Národnej rady. Neurobili ste nič, len ste sa spoliehali na prezidenta, ktorý nejakým spôsobom ten zákon vráti. Toho prezidenta, ktorému stále iba nakladáte a nakladáte. Teraz ste veľmi radi, že vráti ten zákon naspäť. A čo sa týka toho hlasovania, tak ja som veľmi zvedavý, že ako budete hlasovať v Ja tej Národnej rade. prezidentovi nenakladám. Možno vy by ste chceli nakladať prezidentovi. Počúvajte, pán Danko. Ideme si skakať takto do reči, lebo môžeme mať takúto reláciu. Keď si myslíte, že mi budete takto vy dávať, tak ja vám budem dávať naspäť. ja som nechcel, Ideme sa porozprávať o páni, Rebúcej, ja vás dám alebo dole sa na tri, ideme... ale ja vás dám vás dole dám na na dva. tri doby. Ideme sa rozprávať Na o tri, Rebúcej, ale ako čo ste by tam ste vytunelovali chceli, ale prosím tie vás. peniaze, alebo o tých Počúvajte, ministroch, pán ktorí Grevik, sedia ja niekde v keď- base. Páni, počúvajte Nech sa ma. páči. Ja vás Poďte do rozbijem toho. za sekundu. Ukludnite Ja sa. za dve. No to ťažko. Mňa ťažko. Páni, Ja ťažko. takto, aby sme z toho nerobili potom zostrih do Silvestra, lebo No to už ja vás akože počúvam, ale ako aj vnútorne mi je teda smiešne, ale prepáčte, že vám to takto poviem. Naozaj normálne, že vecne sa bavme. Preukázať, boli tam podozrenie, nech ma sa páči. nepočúvate, že som vyrušený? Že ma to rozčuluje? Vyrušený, nevzrušený, Vyrušený. dobre? Že v každom prípade... Inak vy dneska Pán s tými... Danko, akože počkajte, vy, pán čo Danko, vy máte dneska inak dnes- s tými Lebo sexistickými ako... Počúvajte, lebo ja vidím tie uškrny.